Bavili sme sa o tom, že či má vôbec zmysel sa rozprávať o slovenskej spoločnosti, keďže mojím motom alebo až takým tým vyjadrením je, že ľudia sa nemenia. Určite sa menia. Ľudia menia svoje preferencie, alebo teda takto ešte by som povedala, že podľa toho, ktorú vrstvu si zoberieme, hej, lebo určite sa menej menia v takých tých hĺbších hodnotových nastaveniach. Hej? To, čo sú nejaké životné priority, alebo čo je moje životné motto, nejaké také postoje a potom idú názory a niekde ešte nad tým je potom to, ako sa rozhodujú, povedzme, vo voľbách. Hej? Lebo to potom má často veľmi fatálne dopady na to, ako tá spoločnosť vyzerá, čo ste sa pýtali, že či je teda úplne stratená, tak niekedy máme pocit, že tá stratenosť sa odvíja práve od tej politickej roviny, ale myslím, že to nie je celkom tak. Že to nie je celkom optimisticky. A chápem, že tie jednotlivé vrstvy sa ovplyvňujú a niektoré sa teda menia ťažšie, niektoré ľahšie, ale keby sme mali charakterizovať nejako krátko ten dnešný stav slovenskej spoločnosti? No, veľmi frekventovaným slovom je v dnešnej dobe polarizácia. A nie je taká bežná polarizácia, hej, a určite ja nie som človek, ktorý by teraz zastával ako nejakú jednotu, alebo proste všetci píšte rovnakým perom. To vôbec nie. Demokratická spoločnosť má byť pluralitná. Ovšem tá polarizácia, ktorú vidíme dnes, volá sa aj afektívna, alebo emocionálna, alebo toxická, hej, to je možno také najvýstižnejšie v tom, že naozaj hovoríme o nejakých dvoch veľmi vyhranených častiach spoločnosti, ktoré sú vzdialené nejakou názorovou priepasťou a v podstate tá polarizácia jednak vyprázdňuje tie stredové názory, hej, vedie to k nejakým extrémnym polohám. Tie dve časti sa jednak nemajú radi alebo niekedy až nenávidia, veľmi ťažko hľadajú nejaké spoločné témy. No ale nie je to nič veľmi výnimočné v dnešnej dobe. Hej, to som aj ja to je ten povedať, duch doby. Že ja si pamätám ešte z detstva, že keď sa u nás rozprávalo o politike, tak buď ste boli za Mečiara alebo proti Mečiarovi. Môj otec bol teda Mečiarovec, ja som chodila aj na tie mítingy s mojou babkou ešte v Kroji. Takže to boli... K tomu sa to aj pripodobňuje, ale dneska vidíme, že tých faktorov, ktoré nejako stále viac poháňajú tú polarizáciu a prehlbujú aj tie jej negatívne dôsledky, je povedzme oveľa viac, ako bolo v tých 90. rokoch. Jasné, lebo tak aj tie sociálne siete, že všetko sa oveľa rýchlejšie dostane a nie len, že k tým akoby, že dospelým, ale k všetkým. S umom a humorom, o dátach a prieskumoch. Tumiuscast S Patri a Michalom. Dnešným hosťom Tumiuscastu je pani docentka Olga Ďarfášová, sociologička, výskumnička a vysokoškolská pedagogička. Venuje sa teda politickej sociológii, sociálnej inklúzii, práva menšín a ohrozených skupín. Má za sebou desiatky, možno stovky publikácií, prieskumov verejnej mienky, vystúpeniach na konferencii. Dnes pôsobí na Fakulte sociálnych a ekonomických vied Univerzity Komenského v Bratislave a pôsobila teda aj ako externá poradkyňa prezidentky Zuzany Čaputovej. Keby som sa inak spýtal, že ideme hlbšie do histórie, ako do tých 90. rokov, že keď tie stavy spoločnosti sledujeme a kde máme nejaké dáta, že či taká roztrieštenosť alebo tá polarizácia bola aj niekde v tej hlbšej histórii. Alebo takáto silná asi nie. Vždy existovali nejaké rôzne segmenty, rôzne časti tej spoločnosti. Hej, napríklad výrazný slovenský konflikt bol medzi katolíkmi a protestantmi. Hej, čiže bol vlastne na tej báze náboženského presvedčenia. Na Slovensku tiež hodne stálo proti sebe
mesto vidiek, to je niečo také, čo vlastne sa do istej miery prenáša aj do súčasnosti. A Slovensko vždy bolo a dodnes je ako aj etnicky heterogénna, rôznorodá krajina, takže mnohokrát vyplávali na povrch aj tieto konflikty a teraz už akože v rôznom usporiadaní. Hej. V súčasnosti ako nie je ten etnický konflikt Slovensko versus maďarská menšina, povedzme, presne, ako to bolo v tých 90. rokoch, keď ste spomínali Mečiara, že ten slovenský nacionalizmus sa vlastne sítil najmä tou protimaďarskou kartou. Dnes nie, dnes tí, ako v úvodzovkách poviem, tí nepriatelia alebo tí neprajníci sú v nejakých iných skupinách. A možno ešte jednu vec by som povedala, a tiež taký rozdiel oproti 90. rokom, že vlastne ten vonkajší svet sa veľmi zmenil aj v tom, že jednak máme vojnu hneď v susedstve, že došlo k takej, sa to hovorí, že geopolitizácia, také hrozné slovo, aj postojov, ale aj tých politických naratívov a pozícií politických strán. A to ešte povedzme u nás menej cítiť ten postoj ku konfliktu Gaza versus Izrael. Aj tie iné západné demokracie sú dnes veľmi rozdelené. Tak je to ako naozaj oproti tým rokom 90. ešte aj táto ďalšia zmena pribudla. Vy viete povedať, že koľko publikácií ste vydali? Alebo inak možno ako prieskumníci sa spýtajú, že koľko prieskumov verejnej mienky máte za sebou? Ty to chceš tak na čísla. Áno, kvantifikovať. Hej, no, tak aby som to uviedla na správnu mieru, ináč pozor, lebo naozaj máte tú česť s chodiacou pamäťou zakladajúcej skupiny vôbec výskumu verejnej mienky na Slovensku po roku 89, ale nie je to samozrejme len moja zásluha, naozaj to bola celá partia, jeden skvelý tím ľudí, ktorý vlastne s týmto začal a začal ešte v 90, teda v roku 1990, potom sa to ďalej... Ale to ste mali ťažkú prácu vtedy. No, tak v niečom ťažkú, v niečom ľahkú, lebo v podstate tu sa otvorilo obrovské pole možností. Hej, do 89. roku vlastne výskumy také, ako ich poznáme dnes, vôbec neexistovali. Hej, alebo keď existovali, tak veľmi, veľmi tajné len pre UV, KSS a proste to ako politické sa vôbec nedostalo na verejnosť, čiže tam bol ten protimluv, hej, že výskumy verejnej mienky, ale verejnosť o nich, ich výsledky nemohla vedieť a ja som teda už vtedy bola vyštudovaná sociologička na sociologickom ústave, sa riešili témy ako, ja neviem, sociológia rodiny, sociológia vidieka, proste témy, ktoré naozaj boli veľmi vzdialené od tej politickej každodennosti, no ale aby som to nejako skrátila, tak vlastne tá partia, možno poviem aspoň 2-3 mená, Pálo Frič, Ivan Dianiška, Zorka Butorová, Táňa Rosová. Vlastne sa to potom vyvinulo v takých dvoch líniách. Jedna išla po tej komerčnej. Hej, a tam dneska by sme vedeli vystopovať nejaký taký genetický kód agentúry Focus. A tá druhá línia išla skôr ako tým mimovládkovým smerom. A to bol Inštitút pre verejné otázky a teda veľmi vizionársky projekt Martina Butoru, ktorý vznikol v 97. roku. No a keď hovoríme o tom množstve publikácií, tak to nie ja som bola autorka, ale to boli knihy, ktoré práve vydal Inštitút pre verejné otázky a naozaj tá produkcia je pozoruhodná. Asi takou najznámejšou bola tá vlajková loď, súhrnná správa o stave spoločnosti, hej, ktorá vychádzala, myslím, že 10-12 rokov. Teda každoročne za tým bol veľký tím autorov.
No, ale tak mnohé z tých kníh som bola buď spoluautorka, alebo editorka, alebo teda aj samozrejme som do nich prispievala. No a nás sa potom dlho ľudia pýtali, no a kedy vyjde ďalšia správa o stave spoločnosti? Ako chceme vedieť, že čo sa tu deje, kam sa hýbeme. Či sa ľudia Študenti zmenili. nemali odkiaľ písať záverečné práce a podobne. Takže keď hovoríme o tom množstve publikácií, inštitút existuje dodnes, vydáva knihy, robí projekty, menej možno už robí výskumy, aj keď aj tie robí, ale práve v tom prelomovom období, hovoríme v roku 97 vznikol, čiže to bol práve ten čas, kedy sa rozhodovalo o smerovaní Slovenska, tie kritické voľby 98, hoci odvtedy mám pocit, že každé ďalšie boli tiež kritické. Tá idea bola, že naozaj priniesť tú vedomosť o spoločnosti širokej verejnosti. Čiže nebyť vôbec akademicky, hovoriť jazykom, ktorý je prístupný, hovoriť cez médiá. Vtedy ešte tá situácia bola taká, že tie verejné akademické inštitúcie zďaleka nerobili to, čo by mali, čiže sme aj vyplňali nejakú dieru na tom trhu s informáciami. Takže boli to ako úžasné priekopnícke roky. No a ja som potom v istej chvíli vlastne sa rozhodla ísť na školu a teda trápiť študentov a študentky tým, aby vedeli, čo to vôbec výskum verejnej mienky je a vôbec čo môže sociológia pre nich, ako pre ich kariéry vlastne priniesť. A v tých 90. rokoch teda to mňa zaujalo vlastne, to je dôležité povedať, akože tie korene, kde sú aj toho výskumu verejnej mienky alebo prieskumu na trhu v tých 90. rokoch, vás to neťahalo do toho komerčného sveta alebo toho marketingového prieskumu? Lebo tam to asi sa tiež veľmi rýchlo vyvíjalo. Ako v niečom to bol taký medzipriestor, možno, lebo však poviem napríklad sociálne kampane. V niečom v tom bol aj kus marketingu, robiť, ja neviem, kampaň, nie je nám to jedno, občianske mobilizačné kampane, alebo kampaň Piata žena, alebo kampaň Moja mama chce pracovať. To bola kampaň, ktorá bola o diskriminácii žien v staršom veku, ale staršie znamenalo vtedy 45+, na trhu práce. Čiže ako keby ten marketingový svet, ten duch nejaký tam bol a práve ten ako verejný public policy inštitút ma vtedy naozaj veľmi naplňal, lebo som mala pocit, že je to že je aj istá objednávka, aj taký pocit, že po tých rokoch, kedy sme vlastne tie výskumy robili len nejakým nerelevantným témam, že konečne robíme niečo, čo dáva zmysel a naozaj to malo vtedy aj veľkú odozvu. Ja si pamätám, vtedy sa ešte robili také rebríčky nejakej prítomnosti v médiách. No, Inštitút pre verejné otázky tam jasne valcoval ako všetky iné pracoviská. Samozrejme bol aj oveľa početnejší ten tím, ako je dnes. No, takže ako tá komerčnosť tam nejako bola nahradená niečím iným, ale hovorím, ako tie hranice som nevnímala tak ostro, akože boli také rozostreté, že dneska sú asi ostrejšie, že? Dneska sú asi ostrejšie a hlavne, keď poviete, že akademický svet, akadémia, tak, alebo univerzitné prostredie, tak asi je tam nejaká jasnejšia čiara, aj keď ja práve možno aj vďaka tomu, tejto skúsenosti a tomu, že ten inštitút naozaj bol do veľkej miery hnaný aj projektami. Čiže my sme samozrejme museli tie prostriedky nejako získať, lebo aj tie výskumy musel niekto platiť, ale
Tým pádom my sme naozaj mali veľmi široké portfólio tém, som spomínala tú migráciu, politický výskum, diskriminácia. Ja teraz, ako môžem povedať, že dodnes z toho veľa čerpám, že nie som, aspoň teda dúfam, že ma tak nevidia, že taký ten akademický suchár zo slonovinovej veže, ktorý sa nikdy ako nedotkol reality. No, takže ako mne to dalo veľa aj potom pre tie ďalšie roky mojej kariéry. To je pekná tá postupnosť, lebo nás prieskumníkov často klienti a v tom marketingu vnímajú ako takých suchárov a dátových. Ako koho? Takže závisí od podania. Tak dobre. Ale keď hovoríte o tom, že výskum, prieskum, tak podľa mňa toto by sme si mali zadefinovať, pretože nie každý prieskum je aj výskumom. Mňa učili ešte teda, ja som začal pracovať v prieskume. Teraz je ten suchár. Áno, v roku 99 a vtedy tam bolo také, že začal som v ICE ako v vtedy najväčšej komerčnej prieskumnej agentúre a tam ma učili, že prieskum je to komerčné a výskum je to, že to sa týka verejnej mienky a že to je vlastne to akademické, ale ono to vlastne nikde nebolo zadefinované, ale že aj ten pojem by sme mali takto používať. V Čechách ho napríklad nepoužívali a u nás to asi tiež dneska sa nepoužíva, len presne to bolo, že prieskum, výskum, že či je túto rozdiel, alebo či v tomto to nejako... Tak dalo by sa to rozdeliť, alebo povedzme angličtina má na to ako presné pomenovanie, hej, research survey a ešte taký menší prieskum je polling. Prieskum je možno nejaký užšie zameraný, ja neviem, možno prieskum volebných preferencií, hej? Čo mimochodom mnohí považujú, že to je to všetko, čo my robíme a nič viac. No a výskum sú vlastne naozaj akože širšie postavené výskumné otázky, témy, ktoré povedzme aj kombinujú viaceré metódy, hej? Nemusí to byť len ten prieskum verejnej mienky. Čiže dalo by sa to takto nejako rozlíšiť, ako v tých pojmoch aj niekto povie anketa, pričom my vieme, že anketa je veľmi presne zadefinovaný výskumný nástroj, ktorý rozhodne nie je prieskum, hej, alebo ešte viem, že je aj sonda, to som zistila, že sa používa na jeden infraštruktúrny projekt, ktorý má Slovensko, Európska výskumná sonda, hej, EVS, alebo sociálna sonda, hej, aby to licovalo s tým anglickým ESS, hej, European Social Survey. Čo nás trápilo koncom tých 90. rokov, boli dve veci. Jednak ako sme zažívali aj útoky z tých politických kruhov voči prieskumom, hej, že si vymýšľame, klamete. Takéto spochybňovanie, takéto spochybňovanie. Áno, to je ako notorická nemoc politickej moci, že má pocit, že výskumy môžu za to, že nie sú, neviem, obľúbení alebo dôveryhodní, alebo už čokoľvek. To bola jedna vec. A druhá vec potom bola, dosť dlho trvalo, kým sme si s médiami nastavili nejaké pravidlá hry. A vlastne výsledkom toho úsilia bola potom aj tá Slovenská asociácia výskumných agentúr SAVA, kde sa zadefinovali nejaké minimálne štandardy na zverejňovanie výsledkov prieskumov. Dneska my aj ako člen SAVy, tak s týmto SAVA tiež robí mnoho podujatí alebo takých akoby aktivít aj smerom k novinárom, že čo vlastne pri tých prieskumoch si všímať dneska s nástupom online a meraní cez online panel, aké sú tie rozdiely, čiže toto si myslím, že sa naozaj podarilo aj nejakým spôsobom sa to dodnes využíva. Ale zároveň aj tým, ako nastupujú tie sociálne médiá, pretože hoci kto si dnes robí anketu
na Facebooku, na Instagrame, na LinkedIne a potom pozor na to, aby sa to neinterpretovalo, že teda toto môžeme zovšeobecniť, lebo to odzrkadľuje tie nálady v spoločnosti, čo je úplne, že mimo. Nie len spoločnosti, ale aj tie prieskumy, ktoré sú často akože na nejakú úzku tému, marketingovú, ale že klienti to nahrádzajú nejakou anketou na Facebooku a nerozumejú presne tomu, že prečo je reprezentatívna vzorka klientov, nie na Facebooku. Vy ste spomenuli tú správu o stave spoločnosti a my napríklad v prieskumnej agentúre dneska realizujeme viac ako 300 projektov ročne, ale ja počúvam vlastne aj z tej akademickej obce, alebo však to je, že Slovensko je jedna z najmenej skúmaných krajín v Európskej únii z pohľadu tej sociológie alebo nejakej veľkej sociologickej štúdie, že vlastne máme tu Eurobarometer, ktorý ale nie je nejakou komplexnou štúdiou, respektíve tie jednotlivé vlny sú na niečo zaomerané, boli tu prieskumy Globseku, ale chýba naozaj na Slovensku taká nejaká veľká štúdia o stave spoločnosti? No, tak hej, akože nikdy nie je dosť, tak by som povedala. Slovensko už je na mape tých veľkých porovnávacích výskumov mnohých, ale nie všetkých. No, čiže napríklad takou mojou osobnou ambíciou bolo dostať Slovensko do takej siete tých porovnávacích volebných štúdií, čo znamená vždy po každých voľbách robiť povolebný výskum, nie exit poll, ale po voľbách proste zisťovať, aké bolo voličské správanie, s čím to súviselo a vôbec množstvo teda ďalších otázok. To sú vlastne také štandardizované aj dotazníky potom a vznikajú z toho obrovské databázy, ktoré využívajú analytici, vedci potom celosvetovo. Napríklad tento projekt je globálny, nielen európsky. A takisto európsky výskum hodnôt tiež sa darí ako tak robiť to, čo som spomínala, tú európsku sociálnu sondu. Ale veľmi často sa mi ešte stane, že čítam nejaký porovnávací paper a čo ja viem, krajiny strednej a východnej Európy a Slovensko tam nie je, lebo nebolo jednoducho zapojené do nejakého výskumu. Čiže stále toho ešte nie je dosť. Veľkú prácu teraz na tomto poli odvádza Sociologický ústav, aby som trochu pochválila aj iné pracoviská, ktorí už, ja neviem, možno je to aj 20 rokov pomaly, vlastne vznikol ten slovenský archív sociálnych dát, ktorý dáva k dispozícii výskumy. Stále tiež by sme boli radi, lebo trochu to berem aj ako také svoje dieťa. Som sa vtedy na tom podielala, že napríklad Globsek by tiež bolo fajn, keby tam bol. Zatiaľ sa to nepodarilo, tie jednotlivé vlny každoročné v tom archíve, že by ten archív je na webe. Pre všetkých? Je pre všetkých, je zadarmo, je to open source, ako sa dnes hovorí. Takže možno je zase chyba v tom, že málo dáva o sebe vedieť, alebo že by to chcelo možno nejakú komerčnú injekciu v tom zmysle. A dáme to do popisu epizódy, aby sa dal vyhľadať. Tak, hej, budeme za to vďační. A je zároveň aj súčasťou vlastne takej siete týchto archívov sociálnych dát, kde teraz sa pokúšame v rámci tej európskej siete dostať tam jeden ďalší projekt pre ako všetky štáty Európskej únie. No, čiže je to oveľa lepšie, ako to bolo, tak by som povedala, ale ešte stále je ako sa o čo usilovať. Čiže tiež je to taký pohľad optimizmu. S umom a humorom o dátach a prieskumoch. Tumiuscast s Patri a Michalom. Rozprávame sa aj o spoločnosti, o tých dátach, ale možno si povedzme aj, že čo je tá sociológia, čomu sa primárne venuje. Ja to mám, že snaží sa pochopiť, prečo sa spoločnosť správa tak, ako sa správa, a aké to má dôsledky. Alebo že je to pochopenie spoločnosti? Áno, skúma spoločnosť ako vo všetkých jej
polohách, podobách, procesoch, faktoroch, naozaj ako tých sociologických škôl, tých prístupov je množstvo, hej, sociológia tu už nejakých tých niekoľko storočí existuje, aj keď možno nie vždy pod tým menom, ale áno, toto je aj moja snaha naozaj nedopustiť to, aby sociológia ostala redukovaná v tom vnímaní širokej verejnosti práve len na tie prieskumy, teraz to poviem celkom naschvál, že len teda jednotlivé prieskumy zamerané na nejaké veľmi konkrétne témy, čiže sociológia nerovná sa výskum verejnej mienky. Hej. Ako mňa práve k sociológii zlákalo to široké pole najrôznejších tém, ktoré obsahuje a ku ktorým dáva nejaké vysvetlenie, nejaké predpoklady, nejaké hypotézy. Vždy je zaujímavé ich potom overovať a zisťovať. No a napríklad to voličské správanie je skôr ako oblasť tej politickej sociológie, tak to ja učím v rámci môjho kurzu politickej sociológie, že to je vlastne vysvetľovanie toho aj politického správania, aj politických inštitúcií, procesov práve tými sociologickými premennými. Hej? Čiže to je o tom, že kto sme, hej, sociologicky, teda sociálne, kde sme v tej sociálnej štruktúre, či sme ženy, muži, starí, mladí, mešťania, vidiečania a tak ďalej, názory, hodnoty, orientácie, všetko samozrejme do toho vstupuje a je to veľmi komplexné, no, ako nie je to nejaká fyzikálna veličina, ktorú vieme presne odmerať na milimetre. Nemáme na to vzorce, nemáme na to presnú metriku. Nakoniec aj tie výskumy vždy hovoríme na nejakej miere pravdepodobnosti s istou štatistickou chybou. Takže hoci niekedy si tak poviem, že nemohla som radšej nejakú geológiu alebo niečo proste. My s tým tiež bojujeme a toto sme užšie zameraní, že ako to vysvetliť doma, že čo je prieskum trhu alebo v čom robíme, tak toto asi tiež s týmto ste bojovali, že čo je sociológia a čo robíte. No ale v našom odvetví je aj, akože myslím teraz v marketingu alebo v prieskume trhu, že veľa sociológov, to je aj Michalová záľuba, že najíma alebo zamestnáva sociológov, tak ty nám povedz, že v čom vidíš ten prínos? Tak ono je to aj, že prirodzená nejaká rekrutácia tých ľudí aj v tom oblasti prieskumu trhu, ale sú dobre kvalifikovaní. Áno, alebo je tam nejaký predpoklad a možno aj z tých škôl, ale podľa mňa akože aj ten marketing, hej, keď si to zoberieš, tak je o správanie ľudí a každý ten marketer by mal poznať správanie ľudí, pochopiť aj tú spoločnosť v tom širšom kontexte, čiže tá moja záľuba mať sociológov je podľa mňa taká logická, je to tým logickým vyústením a veľa ľudí v Tumiu dneska aj je, alebo aj v minulosti bolo ako sociológovia, alebo mali nejaké toto pozadie. Mňa napríklad veľmi baví na tej sociológii, aj keď to poviem akože zjednodušenia, že tie teórie, alebo čo to vysvetľuje z histórie veľa vecí, kde hľadáme akoby korene správania tej spoločnosti, čo si môžeme tiež povedať. No a to je presne, že zase sa vraciame k tomu úvodu, čo som ja povedala, že ľudia sa veľmi nemenia, alebo že či sa vedia zmeniť a to je potom taká moja, že s čím ja akoby tak, ani nie, že bojujem, ale riešim, že či potom, ak je sociológ, že či veľmi nevychádza práve z tej minulosti, že však vždycky to takto bolo, tak toto je, že či sa nestratí akoby taký ten vývoj. Nie, to si nemyslím, tak ako práve, že v tom je tá bohatosť a mnohostrannosť toho pohľadu. Ešte poviem jeden pojem, ktorý som mala už aj počas štúdia veľmi rada, lebo je to názov jednej knihy, ktorá vyšla ešte v 60. rokoch, Sociologická imaginácia. Hej, že vlastne ten taký široký pohľad na vec práve aj nielen povedzme ten súčasný, ako tá snímka súčasnosti, ale práve aj v tom vývoji a v tých trendoch. Hej? Lebo aj
tie prieskumy alebo výskumy sú veľmi cenné, keď vieme nimi ukázať, ako sa veci vyvíjajú. Tak mám pocit, že by tam nemala byť, jasné, že to závisí potom aj od kvality tých konkrétnych ľudí a tej pripravenosti a nemala by tam byť tá plochosť, nazvem to, hej, že nemal by to byť nejaký jednorozmerný pohľad, ale práve, že by mal byť taký syntetizujúci, komplexný, tak to potom v tom je čaro aj tej sociologickej imaginácie, ktorá nám povie niečo, máte potom pocit, áno, tak presne to je, len som to nevedela povedať presne tými slovami, ale takto sa to deje. A je to veľmi dôležité aj to, čo ste sa pýtali predtým, že tie porovnávacie výskumy, alebo teda, že či Slovensko je a v koľkých je a kde ešte chýba, lebo niekedy naozaj meriame nejaký bod v čase, hej, a meriame ho len, povedzme, pre našu spoločnosť. A teraz je 30% dôvera k vláde veľa, málo? Je, ja neviem, vnímanie toho, že 60% politikov sú skorumpovaní, je to veľa, je to málo. A tu práve prichádzajú tie dva dôležité momenty, že to sledujeme v čase, hej, že vieme porovnať, povedzme, aj tie 90. roky, na Slovensku, ako sa to vyvíjalo, alebo teda máme nejaký časový rád a máme tie porovnania s inými krajinami. Čiže ten cross country, to porovnanie je potom veľmi, veľmi výpovedné, lebo nám ukáže, že kde asi sa Slovensko umiestňuje v porovnaní, povedzme, s inými členskými krajinami Európskej únie a kde sa nachádzalo pred 10 rokmi, kde sa nachádza dnes. Čiže to ešte aj dodáva potom tú plasticitu tej a komplexnosť tej informácie. Tumiuscast s Patri a Michalom. Už na začiatku sme spomínali tú krízu a to, ako je tá spoločnosť rozdelená. Vy sa venujete, kebyže to tak nazveme, že polikríze, tiež cross country. Tak čo je také to, čo vás naozaj že najviac prekvapilo, že toto by ste na začiatku nepovedali, keď ste sa vrhli do tejto témy? No, jednak možno poviem, že prečo polikríza, lebo stále máme pocit, že žijeme nejakú krízovú dobu, hej, ale keď už sa tých kríz ako nahromadí viac a idú paralelne a teraz keď to tak vezmem, že ja neviem, finančná, ekonomická, bezpečnostná, environmentálna, covidová. Hej, v podstate my sme vo veľmi zhustenom čase zažili strašne veľa takýchto zlomov. No a my sme vlastne, keď hovoríme o tom konkrétnom výskume, ten sa týkal teda Vyšehradskej štvorky, tých 4 krajín, to je taký veľmi častý nejaký rámec porovnávania, tak vyšlo niekoľko zaujímavých vecí. Ten výskum je z konca roku 2023, čiže už bežala ruská invázia proti Ukrajine, teda vojna na Ukrajine, boli sme po covide, boli sme na Slovensku po voľbách v 23. roku, ale aj Poľsko už malo teda za sebou voľby. No a práve aj vďaka tomu, že ten Vyšehrad sme sledovali už viac rokov, tak sme vedeli povedať, že kde sa ktorá krajina posunula. Tak napríklad dokonca aj na Slovensku, ktoré malo veľmi taký zdržanlivý vzťah k členstvu v NATO, tak sa tá podpora posilnila. Takisto sa vlastne to členstvo v Európskej únii je na veľmi, veľmi vysokej úrovni, ale už tam sa nám vtedy ukázala ako veľmi silná polarizácia práve podľa tej politickej orientácie, že či sú to voliči koalície alebo opozície, zjednoduším to teraz. No a tam 2 zaujímavé momenty vyzdvihnem. Jeden sa týka, a to bola taká otázka, ktorú práve aj Globsek opakovane dával,
kto je zodpovedný za vojnu na Ukrajine. Jeden z tých proruských narratívov hovoril, že za tú vojnu môže Západ, ktorý provokoval, alebo Ukrajina, ktorá provokovala. No a tam sa práve ukázalo, že na Slovensku ten podiel ľudí, neviem teraz už presne to číslo, ale bol porovnateľne vyšší ako v iných krajinách, ktorí naozaj hovorili, že však za to môže Ukrajina, za to môže Západ. My sme vlastne aj na tomto prieskume spolupracovali a pre mňa bolo toto najviac prekvapivé, že tam bolo viacero tých otázok a zatiaľ čo, dajme tomuto hodnotenie V4 a viditeľnosť a znalosť tej Vyšehradskej štvorky bola porovnateľná, dokonca na Slovensku. Naprieč krajinami myslíš? Naprieč tými krajinami Česko, Poľsko, Maďarsko a Slovensko. Tak to, že vo vzťahu k EÚ, NATO, vojne na Ukrajine a k Rusku je to Slovensko značne odlišné, čo bolo pre mňa prekvapivo, ako silno to tam možno je. A k tomu mám ja ešte otázku, že, lebo to aj vidíme, ako sa tie 4 krajiny, ktoré kedysi mali veľmi podobnú históriu, boli aj historicky... ale v tom širšom meradle. Že mali sme, áno, že takéto spoločné vychádzanie, ale že dnes tomu už tak nie je, nie? Že aj tá V4 prechádza transformáciou. Áno, určite. No, my vlastne sme mali to šťastie, že vďaka Medzinárodnému Vyšehradskému fondu sme mali možnosť asi 4 alebo 5 krát opakovať niektoré otázky a tam sa naozaj ukázalo, že od začiatku Slovensko bolo veľmi také entuziastické, podporovalo, hovorím o verejnosti, hej, teda, aby bolo jasné, hovorím o verejnostiach, alebo verejnostiach, vnímaní verejnosti v tých všetkých 4 krajinách, ale samozrejme ono to do veľkej miery reflektuje to, kde práve stoja aj tie politické elity vládnuce k tej téme. Tak na Slovensku vždy tá vyšehradská spolupráca mala oveľa vyššiu podporu ako v tých ďalších 3 krajinách. Z rôznych dôvodov, hej, Česko má takú skeptickejšiu natúru v mnohých veciach, plus malo pocit, že sa viac pozerá smerom na západ ako smerom na východ a sever a juh do Maďarska. Poľsko takisto bolo skôr zdržanlivé, ale tam zase dôležitú úlohu hrá veľkosť tej krajiny. Hej, to je najväčšia krajina, násobne väčšia ako tie ďalšie 3, takže Poľsko profitovalo skôr ako z iných tých regionálnych formátov, neviem, Weimarská spolupráca, alebo to Trojmorie. Takže tiež to bolo zdržanlivé. V Maďarsku to bolo veľmi zaujímavé v tom, že v tých 0. rokoch ich to vôbec nezaujímalo. Potom vo chvíli, keď Orbán prišiel s tým, že to bolo okolo roku 2015, keď bola aj tá migračná takzvaná kríza, tak Orbán veľa urobil preto, aby on sa stal ako taký samozvaný hovorca tej Vyšehradskej štvorky. Veľmi to začal propagovať a veľmi sa vlastne vtedy aj V4 zviditeľnila nie veľmi pozitívne v tom, že odmietla ten návrh Európskej únie na relokáciu migrantov. No, takže v Maďarsku to výrazne vyskočilo hore, to povedomie a tá viditeľnosť V4. No a ten ako taký úder, ktorý nejako prišiel do toho štvorlistka, sa dá povedať, bola potom hlavne ruská agresia voči Ukrajine, kde sa to naozaj rozdelilo a kde na jednej strane jednoznačne bolo Poľsko, ktoré bolo vždy protiruské, to je veľmi hlboko historicky ukotvená nenávisť, oni to majú v tomto jasné a do veľkej miery... Dá sa tam povedať, že sa o tom nediskutuje? Aj sa o tom diskutuje. Diskutuje, ale že vlastne v tej verejnej mienke to reflektuje. Že nie je to jak u nás, že môže na tom niečo byť, že tam toto neexistuje. Áno. Nie, tam sú iné deliace čiary
ale v tom, že Rusko nie, ako v tom sa zhodne aj opozícia, aj koalícia. A to sa práve na tých výsledkoch ukázalo. A do istej miery aj v Česku, hej? Kým v Maďarsku a na Slovensku bola jasná deliaca čiara, toto si myslia voliči koalície, vtedy to už bol Smer, Hlas, SNS, a iné si myslia voliči opozície a takisto to bolo aj v Maďarsku, aj keď na Slovensku to dokonca bolo ešte oveľa priepastnejšie a teraz môžem teda, ak by to zaujímalo, tak povedať len tie čísla. My sme vyťahli z tých 4 možností len tú jednu otázku, že súhlas s tým, že zodpovednosť za tú vojnu má Rusko, ktoré napadlo Ukrajinu, tak na Slovensku si to myslelo 24% ľudí, v Česku 76%, v Poľsku 89%. Hej, čiže oni mali jasné v tom, že na kom spočíva tá zodpovednosť. A na Slovensku ten rozdiel, tá názorová priepas bola tých 24 versus 74 na strane opozície, v Maďarsku tiež 18 versus 78. Čiže to bol taký, naozaj niekedy sa tak, a iste aj vy to zažívate a máte z toho potom takú radosť, že aha, tak toto som si myslela, že toto tak určite je a tie čísla to ukážu, tie čísla to potvrdia. No a tá druhá vec, ktorá vlastne súvisí s týmto výskumom a tam teda začala tá naša spolupráca, to bola tiež ďalšia taká otázka motivovaná práve Globsekom, že ako sú vnímané hrozby. Hej, že ako v tej mentálnej mape spoločnosti je vnímané ohrozenie nejakej bezpečnosti. No a my mali sme 8 rôznych položiek, nejdem mi teraz všetky vymenovať, ale povedzme migranti z Ukrajiny, migranti z Severnej Afriky a Blízkeho východu, LGBTI ľudia, ruský imperializmus, Západ. A ja som hľadala nejaké vysvetlenie a nevedela som to ja štatisticky celkom zvládnuť, takže vďaka Tumius my potom sme na tom robili spoločne, že čo vysvetľuje nejakú tú rôznorodosť alebo to rozlíšenie tých jednotlivých hrozieb. No a tam sa jasne ukázalo, že na Slovensku sú len 2 faktory. Jeden, ktorý spája, ktoré vysvetľujú tú distribúciu vnímania tých hrozieb. A jeden spája do jedného ako keby takého klastra všetko. Aj Západ, aj Ameriku, aj Európsku úniu, aj LGBTI, aj takých migrantov, aj onakých migrantov. A proti tomu na tej druhej strane stoja obavy z ruského imperializmu a radikalizmu, pravicového radikalizmu, extrémizmu, radikalizmu. Hej. Čiže sa to krásne v tých dátach nejako ukázalo a v tých druhých, teda v tých 3 krajinách to bolo oveľa rozrôznenejšie. Hej? Tam napríklad sa nespája obavy z LGBTI skupiny, povedzme, so Západom. Alebo a nie je to možno aj tým, že u nás na Slovensku si veci tak akoby zjednodušujeme? To vysvetlenie môže byť rôzne. Jedno z nich je, že naozaj tie obavy alebo to vnímanie tých obáv a je v tom aj to, čo sa teraz často hovorí, že politika strachu. Hej? A tu teraz to tak trošku zjednoduším a poviem, že politici veľmi často v ľuďoch vyvolávajú rôzne obavy a strachy a potom im povedia, ale nebojte sa, veď my vás ochránime. Hej? A tu ako keby ten politický narratív bol taký, že vlastne spája
všetko, aj ohrozenie národnej identity, ohrozenie tradičnej rodiny, ohrozenie migranti prídu, znásilnia naše ženy, zoberú nám joby, prinesú všelijaké choroby. Pritom tu žiadni nie sú, v 2015. No, takže tu ako keby naozaj to spájanie a také vytváranie a to vlastne posilňuje aj tú polarizáciu, pretože potom naozaj ľudia majú tendenciu to brať všetko, hej? A to sme sa ešte nepýtali na očkovanie, hej? To by tam... No, to by tam tiež presne bolo. Možno, čo by tam nebolo, a už teda ja rozmýšľam tú otázku. No, to je to LGBTI, to sú tie kultúrne vojny, hej, že kultúrne vojny v spojení s nejakým odmietaním liberálneho, v úvodzovkách teda hovorím západu, nejaký proruský narratív, lebo veď sme Slovania. No, čiže toto ako keby naozaj v tých číslach ukázalo aj hĺbku tej polarizácie, lebo keď máte len dve skupiny, tak je veľmi ťažko nájsť nejakú tému, ktorá by to premostila, ktorá by to depolarizovala, hrozné slovo, ale hej, to povedzme v tom Poľsku, tá Amerika je úplne samostatný faktor, hej. Alebo čo súvisia si s tým postojom vôbec k tej agresii? Ale potom je otázka, že či toto zostúpenie V4 má ešte budúcnosť, pretože tieto 4 krajiny už naozaj nie sú k sebe tak blízko, ani názorovo, ako ste nám teraz vysvetlili, že či teda dá sa počítať s tým, že budeme pokračovať ďalej. Inak veľmi do toho zasiahla tá vojna na Ukrajine a dokonca niektorí hovoria, že vôbec akože celý postkomunistický svet, ak ešte vôbec nejaký taký pojem existoval, že je teraz úplne rozbitý, lebo toto tak rozhádzalo tie názory. No áno, niektorí hovoria, že V4 je klinicky mŕtva, iní hovoria, že nie je to 4, ale že je to 2+2. Naozaj, ako dnes vidíme veľmi silnú spoluprácu Slovensko-Maďarsko práve na základe nejakej blízkosti tých politických postojov a tých práve aj geopolitických narratívov a na druhej strane Poľsko má dnes bližšie k tej českej strane alebo tomu českému postoju, takže vždy je viditeľné skôr to, čo nesie nejaký negatívny postoj. Hej? Čiže taký ten rezervovaný postoj, povedzme, k určitým rozhodnutiam Európskej únie, hej, kde dnes vidíme, že je isté spojenectvo Slovensko-Maďarsko. S umom a humorom o dátach a prieskumoch. Tumiuscast s Patri a Michalom. Keď teraz by sme prešli k tej slovenskej spoločnosti, lebo tam nájdeme nejaké paralely, ale aj tie rozdiely voči tej V4, ale tie tvrdenia dneska a aj iné výskumy nám ukazujú, že tá slovenská spoločnosť je značne vystrašená aj a živená týmto, alebo je aj nejakým spôsobom plná hnevu alebo ovládaná hnevom. To asi platí. Tomuto ja by som ešte ale doplnila, pretože mňa zaujalo aj to, čo ste spomínali, že politici ju ovládajú tým strachom a že či to nie je aj takým spôsobom, že v úvodzovkách tá naša spoločnosť je na to zvyknutá. Lebo vždy tu bol nejaký ten vládca alebo režim, ktorý tých ľudí ovládal a držal ich v tom strachu a ľudia si na veľa vecí zvyknú a to považujú za to v úvodzovkách normálne. No, tie čísla nám ukazujú a teraz nie len tento výskum, ale Globsec to dokumentuje v podstate každý rok, že v niečom je to Slovensko niekde vychylené práve aj v takých tých väčších obavách. Hej? A to aj tento výskum ukázal, že keď sme aj pozerali len tie jednotlivé strachy v úvodzovkách, tak to percento ľudí, ktorí to považujú za hrozbu, bolo vyššie ako
ja neviem, v Čechách alebo v Poľsku, hej, napríklad tá hrozba zo strany inej sexuálnej orientácie je vyššia, ale ja teda veľkú zodpovednosť za toto pripisujem práve tým politickým postojom a tej politickej komunikácii, ktoré nejakým spôsobom vnášajú aj ten strach do spoločnosti. Hej, že živia to, nechcem to celkom vlastne dávať nejakým takým esencialistickým vlastnostiam ako slovenskej spoločnosti a už vôbec nie slovenského národa, tak to je. Ale myslím si, že veľkú úlohu v tom práve zohráva tá politická mobilizácia, ten politický spôsob, akým sa aj mnohé veci vysvetľujú. Hej? No, teraz sme čerstvo po schválení novely ústavy, ktorá tiež vlastne prichádza s nejakou snahou ukotviť nejaké hodnotové rámce a upokojiť tú polarizáciu, ale robí vlastne presný opak. A ja mám pocit, že si to aj že to nemôžu tí politici nevidieť, že proste ja skôr v tom vidím veľkú dávku cynizmu ako nejakej snahy o upokojenie toho strachu. Hej? A vy ste hovorili, že teda je to samozrejme živené tými politikmi, politickou reprezentáciou, ale keď by sme išli do histórie a snažili sa to vysvetliť cez toto, že, a zobrali si, dajme tomu, tie Čechy a že by tam bola tá istá politická komunikácia, že či by to bolo iné, alebo že predsa len tie korene tej spoločnosti sú iné, či už dajme tomu to mesto, dedina, alebo vlastne už v samotnej tej monarchii, kde tí Česi boli na tom inde ako Slovensko, že či aj tuto nie sú nejaké vysvetlenia. Ja veľmi rada používam aj ako študijný materiál takú prácu českého sociológa Jiřího Musila Asynchronná modernizácia. To je, a mám pocit, že už v tom, a je to akože porovnanie českej a slovenskej spoločnosti, on to písal už v čase, keď bolo jasné, že Československo sa rozdelí. A vtedy viac prác vzniklo práve takých, ktoré ukazovali nejaké štrukturálne rozdiely, hej, ktoré ale naozaj sú potom aj za tými kultúrnymi. Hej. Čiže tá asynchronná modernizácia znamenala asi toľko, že kým česká časť monarchie bola tou najpriemyselnejšou, aj v porovnaní dokonca s rakúskou časťou, tá spoločnosť bola viac urbanizovaná, bola menej religiózna, tá demografická revolúcia, povedzme, tam už prebehla, tak na Slovensku sme toto všetko zažili až vlastne v 50. 60. rokoch. Hej? A tam sa zase ako vstupuje do hry to, že tá modernizácia prebehla potom už za socialistického zriadenia, čiže má ten touch vlastne toho nedemokratického režimu, napríklad tým sa dá vysvetliť aj istá miera rozšíreného nostalgického spomínania na to obdobie, ktoré vlastne bolo obdobím nejakého progresu slovenskej spoločnosti. Hej? Akože to sa nedá poprieť. A že to bolo rýchle, hej? A bolo rýchle, bolo to akcelerované, bolo to a vlastne možno naozaj akože ten kultúrny nejaký vývoj alebo aj tá individualizácia, nejaké osvietenstvo, hej, alebo vôbec tak nie, ako tá modernizácia, proste tá kultúrna možno nestihala za tým, ale nechcem ja veľmi ísť do týchto úvah a naozaj, keď sa nad týmto zamýšľame, tak veľké príčiny vidím práve teda v tých štrukturálnych podmienkach, čiže v tej industrializácii, urbanizácii. Slovensko je stále ešte pomerne málo urbanizovaná krajina, hej, ku podivu. A potom samozrejme ako veľmi silný faktor je katolícka cirkev, hej, ktorá
tu je oveľa prítomnejšia. Aj silnejšia, aj keď možno niekedy aj v takej menej autentickej podobe by som povedala, že viac v tom, čo sa snažíme ukazovať, že sme a niečo naozaj sme. Hej, že to sú presne tie deklarácie, ktoré ľudia majú. Áno, ja som. Áno. A takto to má byť, veď my sme kresťanská krajina. Áno, ale pritom ako kde je tá kresťanská láska, keď príde na tie mobilizované nenávisti voči iným. No a v čom vidíte, že by mohlo prísť k tej zmene v slovenskej spoločnosti? No tak ako veľa toho, čo dnes vidíme, sa vlastne pozeráme cez nejakú taký politický raster alebo nejaké politické okuliare, tak je to proste nejaká politická zmena, niečo, čo príde, vymení tú politickú reprezentáciu, ktorá dnes je práve zdrojom mnohých takýchto negatívnych prejavov. Možno naozaj potrebujeme aj nejakú strednú cestu, niečo, lebo keď vidíme, jak sú zabetonované ako obidva tie tábory, tak nikto neustúpi a niečo, čo by bolo nejakým riešením. Čo ja teda sa osobne obávam je jednak, že Slovensko vlastne dostalo taký vývojový kopanec, že my sme akože strašne veľa dokázali dobiehať, my sme povedzme aj v tej integrácii, však my sme boli niekde na chvoste, potom sme vyštartovali, všetkých sme predbehli, sme dnes vlastne A teraz nás to dobehlo. Ale že vlastne ten vývoj v mnohom začína stagnovať, alebo dokonca aj ísť smerom dole a že to, aký potenciál táto krajina mala, povedzme, pred tými 15 rokmi, 20, že nejako sa do istej miery vytratil. No ale už viackrát som sa prejavila ako veľká optimistka, takže nebudem to meniť a naozaj vidím aj to, že jaký je mobilizovaná občianska spoločnosť a mnohé teda prostredia a aká je tu snaha vlastne zachovať tie inštitúcie, ktoré sú ešte nejakými strážcami vlastne tých demokratických procesov, takže... Spoločnosť aj my, že to ustojí, hej? Tak sú akože také fázy, ako keď si prečítam noviny, tak tiež priznávam, že som z toho veľmi neradostná. Potom, čo ja viem, prednášam, alebo som s mladými ľuďmi a vidím akože kopec aj startupov, šikovných proste vecí, ktoré sa tu dejú. Často cestujem inak aj mimo Bratislavy a vidím, že aj mimo hlavného mesta, stoličného mesta sú fantastickí ľudia, sú úžasné rôzne také lokálne iniciatívy a snaha vytvárať komunity, ktoré verím, že to ako nejako podržia. No. Ja som mal pripravené, Patrik mi teda napísal, že sú to hororové scenáre, že k tomu zlomu môže prísť pri nejakých akože tých zmenách alebo takých náhlych veciach, ktoré možno ani dneska neočakávame, ale ktoré sú možno pesimistické a potom sa tá spoločnosť môže zomknúť. Či už, ale asi ja nechcem vyslovovať ďalej, ale možno keď poviem tú pozitívnu, ktorú som tam mal napísanú možno ako jedinú alebo dve, že môže to zmeniť napríklad, aj keď to dneska tak nevyzerá, ukončenie vojny na Ukrajine. Že aj ten vývoj u nás teda? Asi by to bol ako veľmi aj taký pozitívny impuls v podstate pre východné Slovensko. Že akým spôsobom by sa ukončila? No, lebo to je zase pozor, že ukončenie nie je určite neznamená byť tým polarizačným bodom ešte viac. Áno, myslel som víťazstvo Ukrajiny. Chcel som to takto pozitívne aj, aby sme zakončovali. Áno. Áno, však ja akože zase mám takú, že
dôveru v ľudstvo. A keď sa bavíme o sociológii a tým, že to je veda o spoločnosti a koniec koncov aj to, čo ste vy spomínali, že ľudia tvoria tú spoločnosť. Presne. A keď prestaneme mať tú vieru alebo dôveru v tých ľudí, tak akože každá spoločnosť na týmto skončí. Ja si aj hovorila, že sa nemenia. Ale to áno, ľudia ako takí sa nemenia, ale môžete nahradiť druhý. Jedno veľmi dôležité slovo ste povedali, ktoré možno ešte doteraz nepadlo, to je dôvera. Ešte keď som hovorila o všetkých tých krízach, tak ešte máme aj krízu dôvery, alebo teda deficit dôvery, či už tej bežnej medziľudskej, alebo aj dôvery k inštitúciám, alebo vôbec ako dôvery v to, že ma niekto neoklame. Druhá vec je vlastne tá, že naozaj tým, aký je tá spoločnosť taká rozdelená vlastne na dva nejaké tábory, tak veľmi malé rozdiely vo volebných výsledkoch môžu mať veľmi ďaleké konsekvencie. Hej. Ja keď si pomyslím na rok a voľby 2020, keď koalícia Progresívne Slovensko Spolu o 926 hlasov, ak si nemýlim, som povedala, že to číslo budem pamätať veľmi dlho. Vlastne minula ten prach zvoliteľnosti a že keby vtedy bola takáto sila ešte súčasťou vlastne tej krízovej vlády, ktorá teda musela riešiť všetky tie krízy, ktoré sme spomínali, že by to možno tiež dopadlo nejako inak. Takže vidíme akože tú tesnosť tých výsledkov, ktoré potom môžu úplne meniť to smerovanie spoločnosti. Ja som v tej praxi prieskumníka a marketéra často používal knihu Slovensko a jeho regióny od Vladimíra Krivého, kde je z môjho pohľadu pekné pochopenie a dokonca až také akože regionálne, až na okresy, hej, kde to je popísané a často sa k nej vraciam, aj keď robíme nejaké komerčné prieskumy. S Vladom Krivým, ktorý bol pôvodne môj učiteľ ešte na vysokej škole a potom sme spolu veľa vecí robili, veľa projektov a to je presne aj to, o čom sme sa rozprávali, že vlastne tá ukotvenosť niektorých tých kultúrnych vzorcov alebo kultúrno-politických vzorcov, dokonca v niektorých územiach Slovenska, hej, čak o tom tá kniha je, že sa tam vlastne tá kultúra nejakého príklonu k autoritárskému vládnutiu vlastne replikuje ešte z čias teda HSLS. Takže áno, tú knihu tiež považujem za veľmi taký veľký, silný príspevok k poznaniu slovenskej spoločnosti. Máme aj odporúčanie na knihu v podcaste. Neviem, či sa dá ešte zohnať. Ešte bude obľúbenejšia, keď sa nedá zohnať. Minimálne kolegom a klientom ju viem požičať. Tak my vám ďakujeme veľmi pekne za rozhovor aj za také rozobratie toho, ako vnímame spoločnosť. Za mňa určite aj za tú dávku optimizmu. Ďakujeme. Ďakujem aj ja za pozvanie, ďakujem. Zábava v podcastoch.